Myslím si, že sme odohrali dnes veľmi dobrý zápas. Senec má kvalitné mužstvo a vlastne on možno dva alebo trikrát prehral v súťaži, takže to víťazstvo si cením. Chlapci hrali výborne, snažili sa, odohrali všetko, čo bolo v ich silách. Vlastne to bol už tretí zápas v týždni a bolo to náročné a v tom teple. Tak musím poďakovať.